Ahoj, vítam vás vo finále sezóny komunitných turnajov, kam som sa dopracoval za svoje celkové výkony. Je to iba exkluzívne, je tam iba 16 ľudí a hrá sa Throne aj Expedition. Mám tu aj diváka, za chvíľu dojde, sa sem nanominoval. Už za chvíľu môžeme hrať. Akurát to musí oznámiť organizátor, či ako nebudeme nahrávaní, no. A vlastne boli sme už predtým rozradení do skupín po štyroch. Bude sa hrať double elimination, že vlastne... Ani neviem, ak to funguje úprimne. Áno. To je kačer, za chvíľu sa hrá. Za chvíľu organizátor napíše, že môžeme hrať. Najskôr bude Throne, double elimination. Neviem úplne, ako to funguje, ale je tam aj nejaké akože loser's bracket, ale ono to tu bolo. Že mal byť loser versus loser. Potom nejaký grand final. Takže ja hrám vlastne svoju klasiku. Akurát som to pomenil, pretože sme nám dopredu povedali, proti komu hráme. A môj super hral na poslednom turnej Reanimátor, tak som si proste vzal veci na Reanimátor a hral ho znova. Takže myslím, že už môžem hrať. Dal som si tam vlastne na to toto a toto, čo môžem ťahať cez vlastne to a to. To je to isté. Takže som zvedal, či to bude stačiť. Ja som už vlastne asi dve hry som cez týždeň hral proti tomu. Jednu som hrozne dodrbal na to, že som tam na neho dal dva tie gabli, že z jedničím jeden a bude to v pohode, ale on tam má práve že v markete spell, ktorým zničí všetky akože karty za 3 a menej, takže zničilo by dve naraz. A potom som sa už poučil a už som to znova nespravil proti inému, čo som to hral a už to bolo v pohode. Nedáš po jednom, ne? Mhm. Ten market to je co? To ono, tu nás sa hrají len jedna hra, takže tam, jak väčšinou, takže tam nemáš sideboard ako v Magicu, takže tam máš akurát 5 kariet na market, čo si ako keby vyšuješ, no, že tam máš karty, čo si nahradíš z ruky s kartou z marketu, že to máš ako v Magicu vyše, na miesto sideboard. Teraz pôjde. Tak tam máme ako board wipey. Normálne, keď hráš ako v tom rebríčku, no, ako keď hráš proti superom, ale teraz hráme samozrejme na dve víťazné, no. Ale ako nemeníš si deck medzi tým. Jasne. Ale když hraješ na ladderu, tak tam máš ten market, jo? No. No ešte sa to, samozrejme ten reanimátor dá riešiť aj tak, že ho nechám, nech sa tam reanimuje bytosti a potom mu to všetko spláchnem a ešte mu to dá void bomb, takže akože znova to nemôže reanimovať. Jo, že to sú vrata. Na to tam má akože aj alternatívne výkon, no. Ale dá sa to. Vrata, no ako do exilu vrata. To nahraješ v základu, ty vrata? To je poručené. Nechcem, lebo potom to hráš moc kontrolne, moc na late game aj ako... Radšej proste chcem tlačiť ako hlavný plán. Že proste ideš s duchom 3-3, ideš s duchom 5-5 a väčšinou ako... Proste s tým majú problém, no. A to za tých 8 mám to dáva double strike, tam ten fighting? Nie. No, tam ten attachment. To je 6-8, ako ty dávaš ten damage, no. Jo, to je ako... Relic weapon. Jasne. Takže do příšery. Môžeš do aj do hlavy môžeš. No keď nemá príšery, tak môžeš do hlavy. Aha. No toto nemôžem nechať, nemám tam shadow ten influence.
To už je v pohode. No, nejako není to úplne v pohode. Ako mám tu dve power, ale týmto si môžem spraviť tretí. Ako pôjdem do 6. Alebo k tomu niečo potiahnem. Asi to nechám tak. Chcem ísť do 6. Lebo to je... Začínanie to je ako teraz náhodne, ale potom tam je ako pravidlo toho turnaja, že máme konsidovať, dokým to sa ako nerozhodne, no, že kdo, dokým to nedá toho, kto chce byť prvý, ako. Jo, jasne. Prvé, no. Toto je vlastne ako to cíl, ešte ti to spraví sigil. Aha. Takže ako ja tam budem mať viac many. Ja si napíšem, čo dostal na ruku. Ako chcel by som mu zahodiť tú katru, to je vlastne jeden z reanimátorov, to reanimuje power karty. Mm-hmm. Ale on tu má, že draw a uniform ever, takže ja mu to vyhodím, on si to potiahne naspäť, to je také trapné. Mm-hmm. Že radšej mu asi vyhodím ten etching, nech nemá prístup na svoj market. Lebo tam má akože tie svoje riešenia na to, čo ja mu tam môžem ako przniť veci. Mm-hmm. Takže ja mu vyhodím radšej to. K tomu sa už nedostane, no. Vlastne premením svoju túto, je ten plunder efekt, že si premením na sigil, aby som mal viac, ale to bolo za 6, tomu sa tak ľahko nedostane, no. Týmto si nahaďže veci do hrobu. Už tam má kotel veci, no, už môže reanimovať. To bolo rýchly zara. Ďalšie kolo si môže vrátiť, že dve sigils. Teda dve power. No. Takže ja môžem teraz toto buď silencnúť, ale to už nič nerobí, takže ja si počkám, keď on zahrá tú katru a tu mu zabijem s tým slejom, no. V jeho kole ešte. Tam toho teraz viac zamele ešte viac. No, teraz jak to zahrať? On tam chce reanimovať strašne veľa power v tom zhrobu, že zahrá tú katru a ono to vráti power zhrobu za každú unit, čiže on si dá 5 power. Mm-hmm. A ja sprieti tomu teraz nemám čo robiť. Nič, ako ja to skúsim takto. Ja si skúsim vyložiť svojho Rolanta a on, ako, že keď ja mu niečo zabijem alebo niečo mu proste zemre, tak on sa plusuje a dáva tam ako unity, no tak. Ako s tým sa dá niečo robiť. Ja teraz keď zahrám ten slej, tak už tam bude jedna flying deadly s ním. Jo, to mu dalo manu jako na furt. No, to mu potom vyťahlo z hrobu proste z 5 power card. Víš, play a power card for each of your units. Jasne. A ešte sa to posilňuje a toto je proste, to je pointa toho balíka. A ešte to 12, 10, no, 4 manu. Ale to je v pohode, to zabijem proste. Okay. Tým slej, kill a unit. No toto som mal prísť minulé kolo, to je práve to, čo by som si ako pohľadal no, Gavel a zahral Gavel. Mm-hmm. Len teraz už neskoro. No tak to tomu... Zabijem hneď, že ja?
Mám mu to zabít, ne? Chtěl bych počkat. Já nevím, proč něco robí ten dragon, já se musím pozrieť. On je těž nějak, že tam dává za počet units veľa. Play cult is for each different... A nie, to není ono. For each different name among your dragons, takže ja si môžem kľudne počkať do jeho kola. Ale to bude vedieť, že to ma zabíja, nebudem ho ako naťahovať. Ešte môžem aj utočiť. On má ako vigilance, takže to je v pohode a toto neblokuje, takže on mi to nezabíja v bloku. To nemôže blokovať, ty prísne. No, ty prísne blokuje. Mm-hmm. No a on sa vlastne ako kombí sám so sebou, že on to dal flying deadly a to keby niečo zabije, tak on sa procne znova, že si sa zvýšia do tam ďalšieho. Dobre. Že on musí riešiť, aby sa niekam dostal. Ja akurát viem, že tam je to akurát. Jak som hral ten exploit, tak som tam videl toho draka, ale ja neviem, na čo je moc dobrý v tom balíku. Ale vlastne buchol svoje kľúčko, takže ako už asi nevie, čo má robiť moc. Lebo on toto teraz musí nejak riešiť. Mhm. No to nemá moc zabíjení, když hrá reanimáciu teda. No on tam má iba v markete práve. Aha. To má blbý. A toto vie zabiť, že tam za manu obetuje a dá unit minus 1 minus 1, či on mi ho vie zabiť, no tohto. Mhm. Brocol ďalšie kľúčko. Teraz tam ďalej proste hádže veci do hrobu. No. On si môže znova vytáhnout tu 12 desítku, když bude chtieť. Ja. Nemôže, nemá čin. No na ruce môže mít na... Môže no, ale teraz už mu dám, už mi došli dve kladívka, už to postupne budem ako zdiť s nimi. Mm-hmm. Jo, viem, že inštantne nič nehrá, lebo tam nemá nič v balíku, takže ja môžem normálne zaútočiť. No a teda dám tam ako to svoje kladívko jedno z tohto. Přetransformuješ kartu na tú marku. Mhm. A ešte je to flying. Dva. To je dobré. A už nemôže nič ťahať z hrobu. Takže to dalo všem jeho kartám Voidbound. No, všem jeho kartám z hrobu. No. Je to kurza. No. Ale když to zničí tu kurzu, tak zas môže. Tak zas môže, ale na to má iba dve ničenie v marketu. Jedno inštantné a jedno ako globálne, čo je normálne ako srdcko a zničilo by všetko. Jasne. Má 9 many a nevie čo robiť. Hm. To je hustý. Koľko tam má vôbec tých markov? S týmto by si našiel ako na to odpoveď. A s týmto, no čo som mu vyhodil ja ešte prvé. Čiže ešte tam dosť toho má v balíku. Má tam 6 karie, čo mu pomôžu dosť. A je nejaký čas vedem byť na kolo? Není. Není. Normálne keď hráš tak aj, ale to sú akože friendly meči s to, len keby proste niekto sa na to kčumol z organizátorov a usúdi, že to je proste moc dlho, tak to povie. No jasne. Aha, má to. Či on to vie zničiť, ale on možno hľadá niečo iné. On možno hľadá riešenie na tohto. A ty si to umíš zranimovať? No, on presne pohľadal zabíjanie na to. To si asi nechám prejsť za dva. To má regen, to by nedos... To by zomrel môj a jeho nik. Ale tak môžem mu aspoň uspať tohto, nech nemá tie efekty ako ďalšie, čo tomu, čo mu to dáva. Môžem zahrať toho a toho. Že asi zaútočím.
I've got their position. Chcem ďalšieho Styrzeis. Keby si našiel riešenie na to kladivo a dal tam proste ďalšie. No, asi hej. Halt! No a mám tu 3, 5, 7, 8 vzduchom, no. Čo mi môže akurát postupne zmeniť. Už nemôže. Máš s nimi flying. No. On tam ešte niečo bude mať. 9 proste power, no. Ešte ďalšieho má. Je za manuál obietování minus 1, minus 1. Bo tam niečo bloknem, no ale... Tie najmenšie. Tento asi zomre. Asi by som nemal tlačiť úplne všetkým. No to 5-4 jeho nemôže nic? Ne. Čo som tu silencil. On, takže ani útočí? Tak... Môže útočiť, jo. Ale všetko len to 5-4 bez abilit. Som 102 dvojku, z toho asi moc nechcem blokovať. To s tým, jak to reanimoval, to je som za 4 životy. Aha, to je insane. Je to za 4 čierne influenza 2 nejako tak. A musel to najskôr nasysliť do toho voidu. Sedm deadly unblockable. Unblockable je deadly, but you have 10 or more cards in your void, no. No a to musím nejak defenzívne zahrať a dúfať, že niečo príde na toho. No a neskoro prišiel ten gavel, mať to okolo skôr vtedy, tak ako to inak vyzerá. To sa nechápme, ako proste 4-5 Flying Lifesteal a dal si tam jednoho proste trpáka, ako. A nič ne to nevie. No musím si nasať životy, aby som nezomrel. S týmto. On
to má jedna detače, ale že? Že to je vzduchom. A jo. A ještě další očin, no, takže se tam najde prostě, že je gain control of all units, enemy control, alebo také tam je za 9, tuším, no. A vidíš, still and ready each enemy unit this turn. To je dokonca kolami prostě, dokonca kolami prostě. Keď sa dostane na veľa power, no, tak to robí také peklo. No. Tak to mu dobře přišlo teda. No. Tak si dal třetí kolo, si dal, že měl... Čtvrté si dal až. Čtvrtý, jo. Alebo až piaté? Neviem už. Až piaté, lebo on tam čtvrté hral niečo iné, ja som mal tam nachystaný ten Slay, ale on to zahral až piatom. On si tam, áno, on hral to Red Kinga a viac si to osolil. Do hrobu. Áno, dal toho Red Kinga, aby si toho vrátil ešte viac. To je pekne silný, to reanimácia. Vlastne. Musíme sa opýtať organizátora, či môžeme začať ďalšie. Oni to nejak obsujú, nebo? Oni to na Twitchi nahrávajú a komentujú. Aha. OK. A teraz vlastne, ak to dá začínať jeho, tak mu sim zdá, no je to poď, začínam ja. Keby to dalo jeho, tak by som musel zdať. Jak tady poznáš, že začínaš? Aj first. Jo, jasne. A toto nenechám, tu mám 6 landov a niečo k tomu. No tak to je vlastne aká blbosť. OK, to je jak tá predtým, čo som mal podobná, trocha lepšia. Tiež exploit, vyhodím mu odtiaľ niečo. On to nemá discard za jedno, tak to je najlepší discard, že? No nemá tam ničím by vracal, no tak vyhodím mu ten etching, pretože tam má vlastne ako reanimáciu. Že si nás nasilisli do hrobu a potom etchingom vráti za 5, že vráti si Juli z Voidu. On je lepší toho Red Kinga? To budem riešiť inak, tam stačí položiť Rolanta, ale ten Red King nič nerobí. Teraz meniť nechcem nič. By som mohol zmeniť toto na sigil alebo sigil na kľúčko, ale to nechcem, to mám akurát. Môžem vypnúť Vines, mi to ako je krásne prišlo. Paráda. Že ako nebude nič dávať do hrobu. To je, že keď niečo ide do Voidu, od Hocikial to bolo, tak tam prísili ešte ďalšie 4. A sa zväčší, no. No, že teraz by bol 2-1 a ešte by tam prísili ďalšie 4. No, tak to si len niečo našiel. Je spomalený dobře. Môžem dať, aby si nič nevyťahoval, to by som asi... No tam teď nic nemá, ne? Co by si vytahol? Nemá, no. Nad pravdu nemá. No tak ja môžem kľudne aj prejsť do ofenzívy s tým dinosaurom. Ono to útočí za 6, jak proste to nerieši. Lebo on si dá 3 armor a on keď útočí, tak sa posunie za armor. Ja keď vyložím druhú, tak on môže útočiť za 9. OK. Že proste, ak to nemá od, ako hneď z otočky, ak riešiť, tak to ide za veľa. Tam akurát celý dovojdu veci. No, čo sme
teraz mám na výber, že či proste ísť ako útočiť za tých 12 dokopy, alebo to tam vysoliť to kladivo, aby som si poistil, keby medzičasom potiahol tú katru, ale si to zase vráti. A vlastne on by prehral, keby dal katru, pretože on by mu som dal stan a prejdem sa za ešte viac. Takže ako ja som celkom v pohode. Za 12. To sa posiluje za každý armor. Za každý armor, no. No to je hlavne slabé, keď tam už niečo na stole máš, že zruší ten armor a je to potom 3-4 nič. Ten armor ti dá vždycky, že? A ešte niečo stane. Čekno stan, to je na dvě kola, ne? To je úplne insane. Ako na jedno, no. Ako na to, keď si to zahral a potom ešte, ako... No, a pak ešte na jedno. No. Týpek už je na 10. No to už ako neotočí, to je keby mal tú katru, čo reanimuje ten power, tak ako mu ju stunnem a útočí, asi tie životy zoberiem naspäť proste. You buying or not? Si tam niečo nájde. Za manu, a on teraz zomrel, ako, on teraz zomrel, on tam ani nemá nič, čo by si našiel ako za manu. Lenže ja mu teraz tomuto dám stun a ty to budú len za 12, za lítol len každý sám proste pôjde. To asi nečekal, že si mňa tři... No to proste mi došlo moc rýchlo. Ako teraz tohto zahrám aj tu, hi? Proste GG. Čím si označil všetky? Ačko. A to si nastavuješ v option za default, neváčo. Minus 17. Ty vidí, no to už je umíš. To som začal, bol moc rýchly, no. A to je jedno, čím si přidáš ten armor, to sa proste počítaš. Aj keď zahraš relic weapon, tak to proste tomu dá armor. Jo. Okej. Asi bude začínať ďalšie. Treba to aj sem hlásiť. To už tu bude celý, ne? Asi, aj počkaj, ale tuto priebežné. Game 1 vyhral on, game 2 som vyhral ja. A teraz máme 1-1. OK, bude začínať tretiu, čo je nepríjemné. Ale dúfam, že mi už príde ako kladivo hneď. A už píše, že či môžeme hrať. Co treba ak medzi každou hrou pýtať organizátora, či môžeme hrať, aby keď už majú ako ku koncu hry, tí čo zrovna ako pozerajú na na Twitchi, že aby sa pozreli na nás namiesto toho. Och. Takže teraz, jak to dá začínať mňa, tak musím dať hneď concede a den musíme dať novú. To je presne ono. To rýchli na toho. No, tak hneď dá ďalší challenge. Mi to chce dopriať, aby som začínal, ale ako mne dá sa, no. Normálne, keď boli tieto turnaje doteraz, tak to bolo, že whatever, ale teraz už, ak to je exkluzívne, tak už si na tom dávajú záležať. Keď sa hraje olova. Myslím, že od $20 to ide, keď ako sa dostaneš až do tej expedition. Chceš od $20, nebo? No, ako od $20 a stúpa. Jo. Top 8 máš $20 a potom top 4 už máš viac. Aha. Jo, tak to je fajn. No, už sa to dalo začínať. No, ale jsem, už sa začínal kvalifikovať. No, no. Mi to dalo za tie turné komunitné, za ako celkové skore z nich.
Toto by som rád nechal, pretože tam je to kladivo, ale je tam málo power, jak ho miniem na to kladivo a z toho nebudem moc nič hrať, takže ja to radšej vymením. Ako ja... Máš dvě a nemáš si čím dať tretí. Môžem si dať s týmto tretiu, ale to nechcem, no, preto by som radšej hral to kladivo. Ako ani s troma to není moc dobré, ako hlavne keď idem druhý. Ako toto vymením, to není dobré. No, vidíš, toto je presne to, čo ako chcem dostať proti nemu. Že mám dosť poweru a hneď druhé môžem zahrať toto a dať mu tamto kladivo a keď si nevyťahne z marketu na to zabíjanie, tak nemôže reanimovať. A to dáš až tretí kolo, ne, to kladivo? Nie, to hneď zahra. To je zadarmo? No. Aha. Wow. Dobre. Začnem asi s týmto. Ja s týmto. To má zase toho typka, co ode Mila. Tam odomel teraz 8 kariet. OK. To je hrozný ten, kombo. Ten dal 4, ten dal v 5, dokonca až 9 kariet. Takže máš 2 bytosti na stole a 9 kariet jsi odemlal, prostě. Dobře. I've got their position. A k tomu chce niečo ako reanimovať, tak musí proste sa dostať cez tú kladivu. To dinosaur asi nechtel nechať, jo? No tak teraz, chápeš, nie som moc v agre a asi ani nebudem ako s týmto. Proste ten dinosaur není dobrý, keď ako ma tlačí. A radšej budem hrať za 4 tohto. Ten rampy, že hneď dá ako nachystaný sigil, čo sa dá hneď používať. No počkej, ti na rampu máš furt 3? No keď zaútočí, tak na rampy. Aha. A útočiť bude on s ním, no mo, nemusí, ako má tam nejakých aj on flyingov. No teraz si pohľadal zabíjanie na to kladívko. Čiže to taky za 2 many, ne, za 3 many. Za 3 many je deadly, no. A hľadá si čiernu. Ty máš za 2 many 2 flying, co? No, áno. Takže on tvoj je lepší. Ja mám za 3 2 flying. Ja neviem. No dobré, no tak... Tak sa tam nachystám tohto, aby keď to ako zreanimuje, tak nech môžem ako tam už roztočiť toto, no. Čiže to je zase jak prvá hra, len troška lepšie možno. No, čiže nemá zreanimovaný ty pavry, že jo? A celkom dobre to vyzerá kvôli tomu, že on si, áno, že on si asi začal, našiel inštantné ničenie za 2 na to kladivo a on chce ďalšie kolo tam hrať asi tú katru, čo si vrátiť akože tie power. Lenže on to nebude môcť hrať na ďalšie kolo, pretože ja zahrám toto a to má, že enemy player can't play units until end of your next turn. Takže on to nezahra. Takže ani zreanimovať nemôže, jo? No on tam nezahra tú jednu unitu, čo zreanimuje, ale hej, ani reanimovať by nemohol. It is time to end this. To není nic jako counter spell, že by ti ho zrušil. Tam v té hraně se nedají kontrolovat unit. Tam se dají bezpelí kontrolovat. No to je jasné, že hned to zahral. To mi prostě instantně destroy unit or relic win faction or less. Ale teraz on v osmém kole nemůže hrát žádné unit. A ešte mi došiel discard na to, keby to chcel reálne. To je celkom asi v pohode, no. Ja sa najskôr zautočím. No, nebudem utočiť mu do deadly. Hm.
No majú tam, že s tým to chcel, ale tam si ju vráti, takže ona, tak to sa aj tak stane. Mm. Aspoň to zostane Voidbound, no. Tak ako mm. čo. Ale potom ma čaká ako horšie veci, keď bude za 6, za 8. Ty vole. No za 8 toto je najhoršie, lebo to reanimuje proste furt všetko. Ale to by bude ako mať dosť malú lifeu, aspoň vtedy, no tak ako... Není to až také zlé. On si ju vráti, zahrá. Ja mu zabijem na konci jeho kola, no. No to nemá druhých tých pavrú, ale... A vráti si 4, no, ale on tam má toľko, raz, 2, 3, 4, má ich tam. Plus 4 lifey. Plus 7 si dal? No, to je za každú jako influence tých kartách. Jo, jasne. Takže ja mu poviem, že GTFO. I will be reborn. Tomu dám stun. A útočím všetkým. A on má veľa aj tak, no, tak je blbé, no, troška. A nemá tam ani moc čo, ako čo ťahať zatiaľ. Takže to nemusí byť až tak, no, ako blbé bude, ak si vyťahne toho merchanta a nájde si zase to, že gain control and ready all cards a proste čau. A nie, našiel si to. Soul's wife will return. Jaha, kvôli tomu ho tam hrá, lebo proste to je, že za každým, keď zahra Shadow Unit, tak reanimuje, ale ono to je, že príde aj zo Shadow Unitov, takže vlastne ako sa vyskladá všetky z hrobu, taký má zmysel ten dragon. Som nechápal, na čo je v tom deku, ale taký to tam, kvôli tomu to tam je. Zeko oživí celý hrob, jo, jedným drakem. To je balance. No on si teraz našiel proste gain control of shit celý môj stôl a zabije ma útokom. Ja mu môžem akurát zabiť dve unit s týmto. To je jediné, čo môžem. No, když sa utočíš šim, tak si to nejak potraduje, ne? Ešte pak nezabije zpátky, nebo? Jedine tak, no. Jako, co jiného ti zbývá, že? Hm. No a nechám to nejak potradovať. Teda. To 4-18. Asi nie, lebo on dáva tieto, a on sa ako sám není úplne moc veľký. On teraz počíta, jak proste to poblokovať, aby som zomrel. Mhm. Musíči blok, ten dinosaur nemá trample, ne? Mm-mm. Musíči bloknout toho dinosaura. Mm. Jedna dvojkou, mm. Jaký přežil. Čo to je kravina ta karta, že se bere jako celý board? Tak za 9, no, tak to už je veľa. To je v tom deku ani ne, no, když si reanimuje to. Byla pobre, no. No tam bude mať aj tak dosť toho, keď to zahra. Za 9, 10, 12, 14.
15, 16, 19, 29, 27. To má Aegis. Možná keby som si nechal do bloku, tak by to bolo v pohode. Mne to ani nedošlo, že mi ho neúpne čmajzne. Ale nevadí, 2-1 som prehral. OK, takže dám mu GG's. OK. No teďka máš teda ten loser's bracket?